dneska si tam nový, dneska si zahráme s mojím bratom. Babuška. Takže babuška, ideš? Čaute. No snažím sa pripojiť a bolo by to najlepšie. A dám sa stichne mikrofón. Dneska si dáme bratrvé zbrani, si zahráme. A skúsme ten parkour. Nie. Babuška je tu, babuška. Ok, babuška už došla. Maťko, čo dám? Dám, čo Si dám? povedal, Dám že ma budeš Inferno? volať babuška. Veď hovorím, že babuška. Dáme Overpass a Inferno, dám. Babuška. Áno. Babuška, čau. Babuška. Čo je sit? No, konečne. Sit. No, sme No ja už hrám. Ja hrám. Aha. Hlava dead. Psychopat malý. No prdel, má SMG, to je zasrán. To je prečo hej, používaš on má. SMGčko? Dobre Maťko, musíme sa snažiť, hej, nech ti nedá hneď hlavu. Babuška, ideme na to. Čo si bereš? Čo si bereš? Rýchlo. Ja pištolku. Abo diglo. Dobre, ja si beriem dubálky. Poďme sem, sem poď. Nie. Dobre, do domu poďme. Ide, choď! Počkaj, akože bejčíme. Čo robíš? Marty, ale... Zozadu, Martin! Daj jedného! Tam je! Čakaj! Musíš! Je okolo. Skús plantnúť, skús ho nabiť, že plantuješ. Oooooooo! Babuška vám nadrela prdel! Babuška, to čo dala? To čo poslal si, Martin? Ty cheater! Ja som babka. To sa nemôžeš, ja som sa nafetoval veľmi. Môže mi nechaj kili. Poď sem. Poďme napravo. Počkaj! Ty si debil. Dead? Tam ja som ti Ja viem, ty si mi ubral, neviem prečo si mi ubral. Je tam, Maťo! Má M-ku! Dáš ho! Maťo, prebíjaj! Nechoďme hintať, jo? Poďme stále to. Hintam, choď. Čakaj, idem sem. Pozor! Yes! Sit! Paráda! Side! Nehráš. Drgáš do mňa stále a ja to auto hádžem a zrobím s myškou debiliny. Počkaj, Adam! Taký si oči. To čo bolo? To bol najhorší môj spray na mojom živote. Býva hintam úplne zalezený. Pozor! Ja neviem robiť s myškou. Som slabý. Máš šťastie. Dobre, ale vyhrali prvé kolo. My vyhráme druhé. Dúfam, že máš pravdu, že vyhráme. Vieš, ako ideme? Áno. Ako aj minule. Digla? Nie, toto nechcem. Chcem digla. Mám 50. Ja si zoberiem tiež. Ja jem sem, ty ješ tam. No. To nestrelám ja. Len tak, keby ťa zaujímalo. Dobre. Ide z domu. Máš pravdu? Dostal. Dostal, dva hity dostal. S diglom. Kempy. Kam? Nie, kámo. Obidvaja sú tam. Vidíš! Wow, ja sa zobudím na konci hry.
To je Musíme zaujímavé. toto dať. Musíme ešte pár kôl dohnať, Adam. Dobre, ty ich odstaďal, ja idem staďal to. Čak dobre. Lebo oni sa nechajú nachytať na ten flashbang vždy. House! House? Počkaj. Baba? To malo spaliť. Á, kto ho? Ja som oheň, ja som oheň, ja som oheň. Ja sa zobudím na Ja konci som hry, wow. oheň, ja som oheň. Budú podľa mňa ešte raz stadiaľ. Nebuď, nedrgaj do mňa! A osvetlo sa mňa. Je tam. Čo? Počkaj, skadiaľ? Jaj! Slepý debil. Ja som ho nevidel, naľavo je hneď tam. Tam, hej, tam bol. A máš bombu, hraj to na čas. Máš bombu? Nie, kupová zbraň. Mačko, nechod do mňa. Nie, Uhni! čo je? Veď ale Čo je uhni, keď fú? strieľam. No ty do mňa drgáš. Remíza. Čo Ty som ten ja? najlepší, ja som ten najlepší. A ja Ty som si čo? maximálny univerzál, hej, to je naj... A oni? Jeden je nájomný lovec No. a jeden je, že slepá spravedlnosť. Remíza to je, vidíš, dali sme to na remízu, líbni to. Dobre. Takže pre toto video by to bolo asi všetko, tak sa čaute a my sa vidíme u ďalšieho videa, čus.